Že vás vítam u ďalšieho videa a dnes si zahráme túto hru. Cieľom tejto hry je vlastne prežiť až do konca a funguje to tak. Máme revolver, ktorý má 6 miest na náboje. My tam dáme jeden, klikneme a teraz je tam šanca, že sa zastrelíme, možno nie, máme 3 životy. Buď môžem točiť znova, môžem točiť koľko chcem, alebo vystrelím. A musíme prežiť 3 krát, to musíme stlačiť. No, aspoň vidíte, aké moje šťastie. Žiadne. Fú. Teraz ideme do shopu, na to si môžeme kúpiť všelijaké veci. Takže toto tu v strede robí to, že nám dá 5 goldov, keď kombo je 3, to znamená, že 3 krát po sebe stlačím, aby som vystrelil. Toto mi dáva každý, 1 gold za každý nabitý náboj. Tak to si dobre. Musím prežiť 6 levelov. Takže tu je shop. A to vlastne, no na tejto dve nemám. A to tu robí to, že keď na to kliknem, tak sa posunie o jedno, ten zásobník sa otočí o jedno. A to tu robí to, že mi to pridá plus 1 kombo. A to všetko asi zoberiem bez toto. Táto fontána robí to, že môžeme tam hodiť peniaze a to sa uložia do ďalšej hry. Ak náhodou už nebudeme. Ak nebudeme náhodou žiť už. OK, kombo nevyšlo. Well done. Takže to robí to, že mi to dá jeden život že mi to pridá jeden život, keď hodím do tej fontány 30 goldov. Toto, že mi to dá ten kombo. A ten tu robí, to neviem, čo presne robí. Ale zoberiem si toto. Vlastne toto mi dá za každý náboj, čo je nabitý, mi to dá 5 goldov. Toto mi dá to kombo. Toto mi vráti jeden život, to si dám. Proste ukáže mi, či je tam náboj teraz. Alebo nie. Toto hneď použijem. A teraz musíme prežiť 5 krát a mať 2 náboje. To mi to dalo jeden život, keďže som to prežil. Takže toto mi robí to, že kombo sa neresetuje, keď otočím tým zásobníkom. Toto mi dá 5 goldov, keď je kombo 2. A toto mi dá 20% šancu na Miracle. Čo je Miracle? Prekladač. Zázrak, 25% šancu na zázrak. Neviem, čo to má byť, zázrak, ale tak. Tak ja si vyberiem asi toto tu, že sa neberie si zadať kombo, to sa dosť vyplatí potom. Za kombo máme tiež nejaké peniaze. Toto robí to, že keď už mám nabitú zbraň a toto použijem, tak mi to môžem znova tú zbraň prebiť. Toto mi dá kombo. Mám 100% šancu na zázrak. A toto mi odhalí, čo je v zásobníku. Či je prázdny alebo nabitý.
Hodí tam všetko, už ho. A teraz musíme prejsť 6 krát. Sa to zvyšuje za každým. Dobre. Fú, prežili sme Well to. done. Toto neviem, čo robí. Toto, že keď proste dokončím to kolo, ale ja budem stále stlačať, tak mi to dá za každé stlačenie mi to dá 5 goldov. A toto mi dá 20 goldov za každý ten level, čo prejdem. A zdá bolo. Teraz. Ty vole, to možno aj dohrám. Mám toto vlastne toto robí to, že keď je zber nabitá, tak mi to proste zatočí s ňou, ale kompo sa neresetuje. Jak všetko už viete, co som už hovoril. Kúpim toto rovno. Už je tu 30 goldov, to znamená, že teraz som mal ďalší život, kebyže si to zoberiem, ale ja som si to nezobral. Čiže škoda. Ako to dám teraz? No tak sme to nedali na prvý pokus. Ale je dôležité sa nezdávať. Tak idem od začiatku. Well done. To zoberiem. No tak sme to zase a znova. Je vidieť, že nemáš šťastie. Ale tie prvé dva levely sú vždy také ľahké, jak som povedal. Nič dobre, to teraz nebolo. Kúpim za to. A to všetko. Odtedy. No tak už zase máme iba jeden život, to je bomba. To znamená 10 goldov, keď sa stane ten zázrak. Keď je pes kombo 2, tak dám do 5 goldov. To je 20% na zázrak. A toto. Čo kúpiť? Toto. No tak... Bohužiaľ. No tak to by bolo asi pre toto video všetko. Preto nedohrali. Ako budem mať veľké zabudnutia, no tak to dohrám na budúce. Alebo teda pokúsim sa o to. Dajte odber, like, koment a tak ďalej. A zatem čau.